ľudia, je tu môj kamoš Rišo na mojom druhom vlogu. Akurát s týmto mojím športom ideme domov, teda ja idem asi do Jednoty. Ja neviem. Úplný debil je. Vidíte tú čapicu, ste videli? Pozrite, vidíte, tam je, to je Rišo. Dáš si? Úplne šibnutý. A toto mám Maško ešte dať na YouTube. To nevadí. Ej! Kebyže toto, že potom mi môžete napísať do komentu, ako ste mali deň v škole. My totálne hrozný. Ty, Rišo, bol pre teba hrozný, či ne? Otrasný. No, ešte pre toho, čo má rád školu. No, tak toto videjko by som tu ukončil. Tak za prvé školu nenávidím. A čus.